televízni diváci, vítajte pri sledovaní Gádzom podcastu s názvom Flashbacky. Ja len pripomeniem na úvod, že nás môžete sledovať v televízii Noé a vás, ktorí nás v televízii Noé aj sledujete, pozdravujeme, ahojte, urobte si pohodlie, veríme, že dnešný podcast bude pre vás povzbudením. Rovnako zdravíme všetkých tých z vás, ktorí nás počúvajú v rádiu Mária alebo na streamovacích platformách a samozrejme aj tých z vás, ktorí nás sledujú na našom YouTube kanále s názvom Gadzon Daily, ktorý mimochodom môžete aj odoberať a samozrejme komentovať, z čoho budeme veľmi radi. Priatelia, na úvod mi dovolte poďakovať aj všetkým našim pravidelným podporovateľom projektu Godzone, vďaka ktorým je možné tieto podcasty robiť, z čoho sa veľmi tešíme. Ďakujeme vám za vašu podporu. Ak by ste sa chceli o službe projektu Gadzone dozvedieť čo si viac, kliknite na stránku podpora.godzone.sk. Priatelia, dnes v kresle nášho podcastu sedí veľmi vzácny host a je ním Lídia Rišová. Lídka, ja ťa vítam. Ahoj. Ďakujem. Ďakujeme my, že si merala cestu a že si prišla do podcastu, do flashbackov. Na úvod Lidka, ako pre každého hostia, tu máme takúto misku otázok. Uh, my už sme s Lidkou trošku rozoberali túto misku otázok. Nemusíš sa báť, uh, sú v nej neseriózne otázky. Niektoré sú možno aj seriózne, ale necháme na teba, ako na ne odpovieš. Čiže buď úplne slobodná, vyber si prosím ťa tri za sebou. Tri, OK. A odpovedaj na ne, ako uznáš závodné a... My veríme, že sa aj prostredníctvom týchto otázok od tebe dozvieme niečo viac. Dúfam, že nebudú príliš racionálne. Ako knihu si naposledy prečítala, koľko času odtedy prešlo? Fúha, ja zásadne nečítam knihy naraz celé. Okay. Asi iba z dôvodu, že sa mi to nikdy doteraz nepodarilo. Teda veľmi dávno, keď som bola malá. Takže asi by som povedala skôr, že ktorú čítam teraz. A to je kniha Udržuj svoju lásku zapnutou. Wow. A koľko času prešlo, odkedy som učiteľ naposledy? Asi nejaká predposledná cesta vlakom, pravdepodobne. Dobre, vedela by sa nám povedať, na koľkej sa nachádzaš v strane? To ti neviem povedať, ja si vždycky <laughs> otvorím <laughs> na inej. A okay, dobre, čiže to, dá takže, sa to, je to taká kniha, že v podstate hej, ju otvoríš, hej. tak stále tam nájdeš a niečo. A strašne niečo. odporúčam, ja ju o nej hovorím fakt, že všade kam idem, takže Super. je, skvelá. je skvelá. Wow, ďakujeme. To som si dala naopak. A ak by si mohol vyhrať Olympiadu v akom športe by to bolo? Snažím sa spomenúť, aké všetky sporty sú. Si sí športovkyňa? Robíš nejaký šport? Robila Ty Robila som, ale? keď som bola mladšia, trošku atletiku, plavila som a tak. Možno tá atletika, to by nebolo okay. zle. Nejaký beh. Výborne. Nejaký šprint. OK, nice. <laughs> Pravdepodobne. Ďakujeme <laughs> Určite veľmi pekne. Určite nie ja nie som taký, akože... Tímový hráč. No. <laughs> musím byť, ale na dlhé trasy to nerobí problém. OK, rovno. Aký seriál alebo film najvernejšie vystihuje váš minulý týždeň? Chci. Inception. OK, nice. Tam sa diali veľmi zaujímavé veci. Ale to asi z takého, že nie, že sa prepínam zo sna do sná, ale zo sveta do sveta. Asi mám pocit, že keď uh -huh. cestujem a mením svety trošku, tak presne tak sa cítim, že ťažko prepínam svety, aj keď to robím veľmi rada. Super. Asi tak. O tom by sme sa mohli porozprávať aj ďalej. Ľudne. To znie veľmi zaujímavé. Ďakujem ti, Lidka, veľmi pekne, že si absolvovala našu misku otázok. Priatelia, my ideme o flashbackoch. Spolu s vami ďalej. Priatelia, pokračujeme vo flashbackoch, práve ich v tejto chvíli sledujete alebo počúvate. Ak nás sledujete aj na YouTube, dajte odber, určite na to nezabudnite a komentujte to, čo vás povzbudí dnes. Chceme o tom vedieť, chceme o tom počuť. Samozrejme, ja len pripomeniem, že nakoniec sa lidky budeme pýtať aj vaše otázky, ktoré ste vy dávali na našom Gazon Instagrame. Prišlo ich naozaj mnoho a verím, že vystane čas na to, aby sme všetky položili lidke, takže sa môžete na to tešiť na konci. Litka ja by som rovno nadviazal na tú poslednú otázku ktorú si mala v tej miske. Ty si hovorila o takom striedaní svetov. Mm -hmm. Ja ak by som ťa mal na úvod možno trošku predstaviť, tak by som povedal, že si um, žena podľa Božieho srdca. A nie Ale... sú len muži podľa <laughs> Božieho srdca. <laughs> a povedal by som, že ti určite horí srdce pre Božie kráľovstvo, pre ohlasovanie Evanielia. Um, si koordinátorkou Campfestu, najnovšie. Mm -hmm. uh, si veľmi zapojená v rôznych hudobných projektoch, ktorí sú aj tvoje vlastné, v rôznych featuringoch uh, a podobne. Ja sa te chcem spýtať... Um, aj na Marko, toho striedania svetov, čo z týchto vecí máš možno najradšej? Ak by si si mala vybrať takú, že jednu vec z toho, čo robíš, čo je tvojmu srdcu takéže najbližšie? Ty. No, uh, poznáš taký ten pocit, že vieš, že máš nejaký dream job, ale proste nevieš ho pomenovať. A proste potom prídu v také momenty, keď si povieš, že fú, že teraz sa cítim, že to žijem. Že to je ono. Tak to je presne to. Vieš, že ja ti nepoviem jednu vec, to sa asi nedá, že proste asi nikdy by som nechcela robiť hudbu úplne full-time, pretože je viac vecí, ktoré ma bavia, či už to je proste robiť s týmom ľudí na niečom, čo prináša nejakú hodnotu a, a tak nejaký ten event management na tejto veci. Takže to je strašne super a preto si neviem predstaviť robiť asi iba jednu vec. Ale keby si, že fakt, že musím vybrať, tak asi tej hudby by som sa úplne vedela vzdať vedenie chvála a tieto mm -hmm. veci. Hej. Čiže by si to robila full-time, ak by teda bola to jedna z možností. Pravdepodobne, ale ako som povedala, nechcela by som to robiť len akože, ako jedinú vec. Lidia, čo je pre teba uh, v tej hudbe také, uh, čo, ťa, čo ťa motivuje jednak ju robiť, ale um, kde v tom, ako keby máš aj to srdce, prečo vyjadruješ uh, cez tú hudbu uh, tie veci Bohu, keďže hovoríme o chválovej hudbe, mm -hmm. ktoré vyjadruješ práve mm -hmm. hudbou? Tak hudba je asi naozaj že jedna z malých vecí, ktorá v mojom vnútri spôsobuje také niečo neopísateľné, čo malo vecí. Že proste fakt, to sú občas také emócie, že nechápem. Takže ak takáto hudba, alebo ak klasická hudba dokáže takéto niečo spôsobiť, tak si vrajím, že čo môže spôsobiť hudba, ktorá je inšpirovaná Pánom Bohom, mm. alebo proste vedená jeho duchom, alebo tak. Takže asi tak nejako cítim, že pravdepodobne Pán Boh niečo dal, čo chcem rozvíjať, čo chcem nejako tak dávať ďalej. A um, preto to robím, asi sa cítim do toho celkom tak povolaná. On to tak začalo úplne od malička, vieš? Že keď som bola malá, chváli, bola asi jediná vec, pri ktorej som dokázala zaspať ako babitko. Aha, OK, takže už že... Bol si se... bola v podstate vedená ah, no. nejakým spôsobom k viere, hey, že, k že... Ani nechápem, ako je to možné, ale že fakt to bola jediná vec, pri ktorej som dokázala zaspať a tak nejako sa to so mnou oh, nieslo celý život. Takže hej, mám tužbu týmto spôsobom. Ja som totiž to občas mala taký pocit, že že nie som taký ten typický, alebo človek, ktorý by vedel tak hovoriť evanelium na ulici, že proste takýmto spôsobom hovoriť o Pánu Bohu. Že mi to nebolo také prírodzené. A potom mi došlo, že okej, okay, v prvom rade život, ale v ďalšom rade hudba je presne ten nástroj, ktorý ti Pán Boh dal na to. A raz mi jeden kamarát zahraničí povedal takú vec, že... že Vieš, že ty, keď spievaš, tak proste tu to, čo hovoríš v tých piesniach. Ľudia dokážu uchopiť tak, ako by to nikdy nedokázali uchopiť, keby to bolo povedané slovo. Takže som spovedala, že OK, že proste netrap sa, že nevieš robiť tak, tak, tak a tak, tak, tak a nevysvať. Proste toto je tvoja cesta. Vezmi nás Takže do tak. svojej chválovej puberty. Na akých piesniach chvalových si vyrastala? No to bolo asi opäť akože veľa kapiel. Neviem, či si viem takto spomenúť. Vieš, ja som išla cez tie klasické spevníky rieky života, Timothy, OK, my výborné, no to je presne tá odpoveď, <laughs> Také tie slovenské a zároveň aj zahraničné niektoré určite. Mm, ale... Hej, toto bola otázka? Ešte ja, čo ja som počúvala? Ja <laughs> presne, presne tak. Hej, asi, asi takéto veci. Nejak tak. Ale veľa som sa snažila... Uh, vlastne, asi môj cieľ bolo to, že hrať chvali tak, že by som dokázala zahrať čokoľvek bez nejakých akordov, takže čo sa mi páčilo, to som si napočúvala, našla si akordy, alebo mňa lepšie ani nenašla akordy a proste išla som podľa sluchu a hrala som si to, takže potom som možno tak prepájala jednotlivé piesne medzi sebou a tak, ale to už som asi prišla do toho, že, že čo hrám, niečo dobre, počúvam. Dobre, dobre, však <laughs> môžeme hej. ísť ďalej kľudne úplne. Hej. Bola si ty od malička vedená k hudbe? Mm -hmm. hej aj hráš na viacero hudobných nástrojov, teda predpokladám, videli sme ťa určite za klavírom, videli sme ťa za gitarou, Hej. je aj niečo iné, na čo ešte Ja som sa od troch rokov modlila za husle, že by som mohla hrať na husle. Wow. <laughs> Takže 12 rokov som študovala hru na husle, a potom som viac menej prešla k tomu klavíru a spevu. Keď treba tak hrať na kachón, môj sen je vidieť hrať na bicie. OK. To je úplne najviac Spomínaš si Hej. aj na svoje prvé vedenie nechvála? alebo kedy si možno mm. tak... Prvýkrát vstúpila do toho, že ty si bola tá, ktorú počúvali ostatní. Ťažko povedať, kedy bol prvý moment, to asi tak dávnejšie, akože pred nejakými 8 rokmi. Možno úplne, že v zbore, viem, že som bola chválená spevke, ale skôr si pamätám na také momenty, ako keď som s kamarátmi uh, na gameplay, na strednej, proste po škole na chodbe len tak hrala si chváli. Proste to bolo pre mňa strašne vzácne, že tam boli také moje začiatky asi. Že tam som si uvedomila, že tá hudba má úplne širšie spektrum ako to, čo ma naučia kedy na zúške. A to bolo fakt strašne super. Ty si to trošku naznačila, že akú hudbu počúvaš, možno aké boli tie začiatky. A máš nejakú takú inšpiráciu možno aj v zahraničí, alebo kľudne aj tu na Slovensku, že uh, kto ťa tak inšpiruje v tej tvorbe, alebo koho počúvaš? Hej. Um... Tým, že počúvam hudbu takmer non-stop, tak musím mať strašne veľa štýlov a piesní, ktoré počúvam, aby sa hodili ku každej situácii, ktorú robím. <laughs> ku každej aktivite. Takže hej, skôr to je o tom, že nemám obľúbenú kapelu, ale obľúbený song od kapely. Takže môj playlist je väčšinou taký, že nedáte tam väčšinou viac ako tri piesne od jedného interpreta. Proste páči sa mi to, tak ste hodím do playlistu. A je to proste naozaj od deep worshipu cez také, že naozaj viac vybudované veci cez riadne dropy občas. <laughs> a veľmi rada počúvam aj také cinematic veci, m, instrumentálne soundtracky a, a takéto veci. Takže neviem, či chceš konkrétne mená. Z tých takých zahraničných worship mien, ako Betel je taká klasika, ale hej, počúvam Betel, počúvam uh, Red Rock Worship, tým mám veľmi rada. Takú veľkú inšpiráciu vo vedených chvál pre mňa sú určite Carrie Job a Lindy Conant, veľmi, prípadne Phil Wickham, a z takých sekulárnych, no, akože v poslednom doby počúvam dosť Odesu, Martina Gerixa a takéto veci. Hej. Ovplyvňuje to potom aj v tej takej tvorbe alebo v takom tom smere, ktorým sa chceš ty možno ako hudobnička mm -hmm. uberať? Určite hej. Akože keby naozaj skladám to, čo chcem skladať, mám akože pár takých vecí v hlave, to by boli ľudia asi strašne prekvapení. Že... <laughs> čo to, by počuť? to bolo. Je ja to ešte neviem pomenovať nejaký, to je proste štýl, alebo tak. Akože je to nieč, mm -hmm. niečo medzi tým, že to vôbec nie je nejaký taký jemný worship, je to viac do takého, že riadne slaky, riadne byty a, a tak. Um asi by som raz chcela ísť do nejakej spolupráce s takým fakt, že zahraničným producentom, ktorý všetky tie emócie a filmy, ktoré mám pri tom, čo mám v hlave, pri nejakom nápade, vedel proste priviesť do úspešného výsledku. <laughs> hej, ale tak, no, hej. Ty si spomínala, že keby som skladala to, čo chcem skladať, znamená to, že teraz skladáš to, čo nechceš skladať? tak máme, som to nemyslela. <laughs> skôr to je také, že chcela by som tú moju tvorbu rozšíriť o ďalšie štýly. A uh -huh. keď si myslím, že už som nejak takto z tej spolupráce skúšala viac štýlov. Ale toto, čo som zatiaľ zložila, to je naozaj len zlomok toho, čo som zložila. Tie nejaké prvé piesne, čo som dala na YouTube, že boli väčšinou spojené s nejakým obdobím alebo s niečím takým, sú skôr také akustickejšie veci ale hej, to, to asi skôr hovorím o tom, že čo mám v pláne, alebo rada by som bola, aké výraz raz vyšlo ešte. Hej. Lidka, človek si nemôže nevšimnúť, že tvojim hudobným sprievodom v klipoch, v piesňach sú často rôzni interpreti, či to mm -hmm. Daniel Hurtuk z kapely Timothy, Rastio Paulík, s ktorým si hrala na Lumene, alebo Chris, s ktorým si bola na Kemfeste. Poznám, že čo je za týmito spoluprácami? Je to práve tá rôznorodosť tých štýlov, ktoré máš rada, že proste rád skúšaš nové veci a preto si otvorená aj rôznym štýlom spoluprácam. Aká je filozofia tohto celého? No, keď ma niekto pozve do spolupráce v nejakom inom štýle, tak ako, asi mám také základné kritéria, hej, že rozhodla som sa v určitý moment, že naozaj chcem robiť hudbu, ktorá bude na pána Boha. Hm. Že... Čiže to je také gro, tak, ktoré to je to tam vždy. Gro, vlastne. A štýlom som dosť otvorná, ak to nie je niečo úplne, úplne out, hej. A viac menej to asi veľmi o tých kontaktoch, že s kým sa spoznám, aký nápad mi skresne v hlave, alebo či ma niekto pozve do nejakej spolupráce. Hm. Ale toto, čo si spomenal, možno, že čo, kde ja s kým hrám, tak to je väčšinou naozaj o tom, že kde ma pozvu, aký charakter sa tam hodí a tým, že ja nemám nejakú fixnú full band, uh -huh. aj keď bolo by to super, tak o, idem podľa toho, koho poznám a, a tak hej, s kým by sa to hodilo a kto by sa chcel pridať. Je aj. to do budúcna možno nejaký taký smer, ktorým by si sa chcela uberať, mať fixný full band? Myslela som, že to bude a skôr si teraz myslím, že by som chcela byť taká flexibilná v tom, mm -hmm. že zahrať s kýmkoľvek. Asi aj tento ročný Campfest napríklad bude o tom, že idem hrať s bandom, kde sú naozaj hudobníci zo, so, so strašne slovenských kapiel. A teším sa tam, na to veľmi, lebo sú veľmi dobrí hudobníci. A, a, tak, ale nie je to fixná kapela. A chcem asi tak vedieť hrať s kýmkoľvek, ale asi je pre mňa dosť podstatné, aby si s tými ľuďmi vedel byť na takej jednej vlne, mm -hmm. že proste trošku ťahate za jeden povraz, za jednu víziu a tak. Rozumiem. Hej. Jedna taká spolupráca, ktorú si mala z takej úplne inej hudobnej škatulky, bola spôr, spolupráca s Puerdejom. Mm -hmm. uh, to bol vyslovene Rap Song. Uh, Poznám, um, ako toto vzniklo, ako si sa v tom cítila. No, to bolo tak, že ten projekt Bezhraničné láske to je vlastne hymna pre nich, tak uh, chceli urobiť uh, hymnu. Uh -huh. No a úplne nezávisle oslovili mňa a úplne nezávisle oslovili Davida asi pol roka neskôr. A v jeden moment, neviem koľko to bolo, dva roky dozadu mi David dá čo písal na Instagrame, on tak random sa ma spýtal, či to nejdeme spraviť spolu. Ja že, hej, super, pred pol rokom o to prosili mňa, <laughs> že let's do that. <laughs> hej, takže, takže sme si povedali, že ok, veď poďme do toho, že každý vymyslí nejak tak spolu, no svoju časť a dáme to nejak tak dok dokopy. A strašne dlho trvalo, kým sme sa dostali k tomu náhrad na to, lebo sme boli obidva zaneprázdnení. A nakoniec to teda vyšlo. Ja sa z toho teším, je to zase taký iný štýl, a ohlasy boli také, akože rôzne. Na to. Nie, tak 98% boli pozitívne určite. Prišla aj taká spätná výzva, že oh, Lidia Rob Worsi, vidieť to dobre len Aha, te, okay. tancovať pred kamerou. Tak. <laughs> <laughs> tak som bola taká, že ty malom nepoznáš takúto, <laughs> že určite to nebola taká, že vece vec, hey, točiť ten klip pre mňa, že nerobím to bežne takýmto štýlom, ale je to veľká časť mňa stále. Takže. Ako sa vyrovnávaš s takýmito hejtami? S hejtami? napijem sa na to. Nech sa páči. <laughs> na zdravie, priateľe, mm. aby sa občerstvíte, vonku je teplo. S hejtami. Uh, nemôžem povedať, že mi to úplne jedno, aj keď by som chcela, mm -hmm. aby mi to bolo úplne jedno. Asi sa snažím nad tým zamyslieť, že nakoľko to je relevantné, nakoľko... Asi som nemal nikdy také, že som to pustila jedným uchom, no druhým von, že proste ani som sa na to nezamyslela, že väčšinou tak premyšľam, že či ten človek má v niečom pravdu, či to dáva zmysel alebo nie. Ale ak nie, tak to proste treba pustiť. Mm -hmm. Lebo to vie človeka podľa mňa dosť zabrzdniť. Uh, máš na písanie chvalových piesní taký, že vyhradený čas uh, je to niečo, čo plánuješ dopredu. Ako tvoríš ty veci? Ako tvor musí tam byť tma, musí tam byť <laughs> svetielka alebo svetlo, akékoľvek iné od klasických izbových svetiel. <laughs> Rada tak, že akože si zvyknem večer hrávať na rančí, v kráľveľoťu tam, kde bývam, mm -hmm. tak, je na to celkom fajn priestor aj technika a tieto veci, takže kedykoľvek prakticky aj v noci tam môžem ísť a môžem si pozapínať veci a proste hrať. Nemyslím si, že nejak si vyhradzujem čas na to, ako kedy, ale skôr sú tie piesne spojené s takými konkrétnymi obdobiami. A asi jedna z mojich piesení je taká, že som ju zložil, ak to nebolo s nejakým zámerom, že nejaká hymna alebo niečo. Skôr každá piesenie je poskladaná z časti, ktoré vznikali úplne že v rôznych obdobiach. A ja potom príde nejaká taká, taká uh, veľmi nosná časť a k nej potom skladám ďalšie. Takže hej, je to také, že ako keď niekedy len tak sa za klavír improvizujem, modlím sa a, a pri to samo, niekedy vyslovne mám chuť, že okej, okay, toto je niečo, čo by som fakt chcela dať do piesne, tak skúšam, hľadám, hrám, vymýšľam. Má nejaké piesne ešte v šuflíku, ktoré no, neuzreli asné. ešte svetlo sveta? Je strašne veľa, ale ja som hrozne seba kritická, takže <laughs> uh, zo všetkých podľa mňa tak ani polovica nevidí von. niektoré mám tak v pláne, ale je toho teraz dosť veľa, že nemám na to toľko času, ako by som chcela, plánujem si v oktobri dať akože dlhšiu dovolenku uh -huh. a, a, dať si na to trošku priestor možno. Tam možno teda niečo Hej. by mohlo vzniknúť? Hej, mohlo by. Alebo skôr to, čo už mám, tak on to potrebujem uh, nahratiť uh -huh. a, a domyslieť je ja tak. Hej. Lidka, keby si môžeš vybrať, s kým z celého sveta by si ráda vedla chváli? <laughs> kto by to bol? Mm. Asi trošku z iného uhla sa na to pozriem. Alebo pozerám. Kľudne. Lebo, môžeš no... rozbiť tú otázku úplne ju. Poňať ja som poda seba. asi tak, tak na tom, že v poslednom čase sa mi mojho úplne zotreli také tie rozdiely medzi takými uh -huh. veľkými, horšími a, a menej známymi, a tak ja úplne mám úctu a rešpekt voči všetkým veľkým worship a tak, ale mám okolo seba tak veľa excelentných chvaličov a ľudí, ktorí proste inak majú brutálny talent, hlas, proste pomazanie do tých vecí a tak. A len za to, že ich nikto nepresadil, alebo oni si nebudujú nejak svoje meno, alebo nemali nejakú príležitosť, tak ich svet nepozná. Tak som taká, že o čom to potom je? Že proste tým, že Slovenčina je pre mňa taký najbližší jazyk, čo sa skladania týka, na viem, viem vyjadriť čokoľvek, tak by som chcela, aby také tieto spolupráce alebo Dreamfity vychádzali po slovensky. Uh -huh. Takže asi nepoviem nejaké veľké meno. <lávajú> Ale hej, keby už také, že si mám vybrať tých Red Rock Worship, čo som spomínala, a okay. možno s nimi... Mm, taký kolab z Lindy Conan by mohol byť fajn. <lávajú> Koniec bolo... to bola na kefeste, nie? Bola, hej. To sa mi presne stalo. Ja som v jeden moment uh, titulkovala som jej koncert. A tam sa mi stalo niečo, čo som v živote nezažila. Akože len titulkuješ proste obyčajný koncert, bol to začiatok, začala spievať nejakú úplne strašne známú pieseň typu Naš panovný kráľov kráľ. Uh -huh. A mňa proste v jeden moment úplne hodilo do stoličky. Proste taká bázeň, slzy do očí. Ja si rávim, že to čo je. Akože to, čo, tým, na čo som spomínal Lindy Conan alebo Kraj, Job, oni sú pre mňa strašnou inšpiráciou v tom, že ako vedú chváli, alebo tá radikálnosť tá čistota, odvaha, neviem, čo to je. Mm -hmm. Proste, čo z nich ide, to pomazanie. Je to pre mňa akože, naozaj veľmi inšpirujúce. Hej. Ako sa tým pripravuješ na chváli, alebo keď máš niekde viesť nejakých ľudí v modlitbe, či už... Mm -hmm. No, keď je nutné mať playlist kvôli projekcii a <laughs> tak, čo nemám rada, tak hej. A mohla by si dať aj zoznam 40 piesní, nie? Vlastne, <laughs> hey, väčšinou povedia, tak že vlastne, Dajte radšej viac ako meni, ale to aj mne trvá veľa času, vieš. <laughs> Pripraviť <laughs> to zmen, texty. Ale, to je právda, ale mm, hej, tak sa modlím za ten čas, že vždycky tak sa úplne dám Pánu Bohu, že je dobré, že fakt rob, čo chceš, uh -huh. že chcem, že by si ty hovoril, nie ja a tak. A zároveň, akože myslím si, že niektoré piesne už sáme o sebe nie sú také nič silné v sebe, že keď ich zaspieva človek naozaj že z úprimného srdca, tak to si vždycky pán Boh použije. Že? Čo sa týka toho playlistu, čo si spomínala, je to tak, že tie piesne, ktoré by mali nasledovať možno v tom playliste, ťa práve napadnú počas toho, ako hráš nejakú pieseň a preto e, radšej nie si obmedzená tým, že máš nalinkované, čo by malo prísť potom, mm -hmm. alebo ako k tomu pristupuješ. Ako občas robím si nejaký taký základný playlist, ale väčšinou sa stane presne to, že mi napadne niečo. Sú také piesne jedno riadkové, <laughs> prosteže na jednu vetu a tie sa dajú vsunúť kdekoľvek a občas na to naozaj, že príde čas, že, že vnímam, že to... Alebo veľa z mojich piesní sú také, že neúplne celé sto časti a tie tak občas sú vám medzi také známejšie uh -huh. a takým spôsobom nejak tak tvorím. A hovorila uh -huh. si, že najlepšie veci sa ti vyjadrujú vlastne v slovenčine. Máš uh -huh. aj skúsenosť s tým, že si spievala niekde v angličtine alebo vydala si nejakú piesň v angličtine? No, jednu pieseň som robila, či som bola tak zavolaná do spolupráce po anglicky, to bolo tiež taký ďalší. Je to medzinárodná spolupráca? O, to je práve, že slovenský producent, Julius uh -huh. bola, sa volá, alebo Heitz, umelecké meno, on je podľa mňa strašne šikovný, ale skôr sa zameriava na zahraničie ako na Slovensko, takže uh -huh. že možno tam ho poznajú viac alebo tam tak nejak smeruje. A to bolo veľmi fajn. To bolo fe veľmi fajn. To bolo práve po anglicky. Tam som nejakú časť mala vymyslieť po anglicky. Niečo okay. už mal on. A to bolo super. To som si užila. To bol taký slovenský Hillsong Gang and Free. Wow. <laughs> Nájdeme to niekto nájsť. to. Čom... Nebudem to porovnávať určite. <laughs> Joy sa volá tá pieseň. Hej, vyšlo to okay, asi super. pred rokom. Už si nepamätám presne kedy. Pozrieme sa na to. <laughs> Lidka, poďme teraz k trošku k tvojmu príbehu, ktorý je úzko prepojený aj s Kráľovou lehotou, s rančom, mm -hmm. s festivalom Campfest. Uh, vieme o tebe, že si po prišla na ranč v Kráľovej lehote a že si tam zostala odvtedy. Zober nás trošku do tohto príbehu. Uh, čo to znamená, že si tam po prišla a že si tam zostala? Čo je za tým? Že prečo? Uh -huh. um... Tak ja som sa rozhodovala samozrejme, že čo za so životom postrednej a, a, strašne som sa chcela nejako rozhodnúť, aj, že už vedieť, kam idem, čo idem študovať a tak. Takmer som išla študovať predškolskú a elementárnu pedagogiku. To je normálne desivá predstava. Teraz by som bola nejaká magisterka, učila by som v škôlke detí a úplne si to predstavujem, že dieťa by sa ma spýtalo, že, alebo snažilo by sa ma o niečom presvedčiť, aby som na tak zareagovala, že povedz mi nejaký relevantný dôvod. Proste úplne by som nemala na to slovník, absolútne. Akože mňa veľmi bavila práca s deťmi aj tak, preto som chcela ísť tým smerom mm -hmm. a ja si myslím, že mám na to trošku obdarovanie, snad to v materstve využijem. <laughs> Ale hej, rozhodla som sa, že prišlo to vlastne ako nápad od mojej mamky, že proste chodíš na rok na ranč. Okay. Ona tam chodievala na jednu školu, takže poznala to miesto skôr ako ja. A tak som spovedala, že prečo nie ale už počas toho prvého roka som tak nejak vedela, že to nebude len jeden rok. Mm -hmm. Už som tam s prestavkami takmer 7 rokov. A, a tak určite to rozhodnutie absolútne neľutujem. To je úžasné, že ťa z toho povzbudila vlastne tvoja mamka. Moja mamka by povedala, chod na vysokú školu. No, vysokú ako večerať? Ja to nerozumiem. Tak pozdravujeme tvoju mamku touto cestou, to je úžasné. Strašne som vďačná za ich prístup v tomto, wow. že oni naozaj nám dávali takú ó, slobodu v tom, mm -hmm. modlili sa za nás, že nich naozaj tam, kam nás pán Boh chce zavolať, tak. Takže, hej, bol to aj napad. Ako sa na to spätne pozráš? Ľutuješ toto rozhodnutie, alebo to vnímaš, že to bolo proste to najlepšie rozhodnutie, aké si vtedy mohla spraviť? Určite jedno fakt, že z najlepších absolútne ho neľutujem. A asi z toho dôvodu, že ja som na tom mieste naozaj dospela po všetkých smeroch, úplne po všetkých smeroch, že Jednak sa tam naučiť strašila praktických skúseností, manuálnych prác a všetkého možného. Som začala ako dobrovoľnička, viac menej som pracovala na prevádzke, prezlikala postele, umývala vecka, potom o pol hodinu išla viesť chvály a tak som to striedala. A postupne som mala možnosť si vyskúšať naozaj skoro asi všetky služby, ktoré sa na ranči dejú. Tým pádom, akože pre mňa to bolo také, že je to miesto, kde naozaj môžeš využiť svoj potenciál, aj taký, o ktorom nevieš, že ho máš. Mhm. Že naozaj je na to veľmi veľa priestoru. Zároveň tam pán boh tak dosť okresával môj charakter, si myslím, za čo môže aj tá komunita ľudí, v ktorej si. A to si myslím, že je super, lebo nikdy nenájdeš komunitu ľudí, kde by boli dokonalí ľudia a proste presne o tomto, je, že naučiť sa ľudí príjmať a, a tak, takých ako sú. A a naozaj to bolo také, že aj pre to vedenie chvála, chváli, to bol taký proces a veľmi veľa má pán Boh práve na tom mieste mm. učil v tomto smere. Lidka, možno nás teraz počúva niekto, kto nevie, čo je ranch, alebo nás počúva rozprávať sa o kráľovej mm -hmm. lehote, o kemfeste. Keby si mala trošku predstaviť možno, alebo vysvetliť niekomu, kto nemá šajn, čo je to ránč kráľovej lehota, ako by si to predstavila, čo by si o tom povedala? Je to taká báza, neviem, či to je správne slovo, ale také miesto, hej, kde sa realizujú služby, ktoré zastrešuje mládež pre Krista, uh -huh. organizácia Mladíš pre Krista na Slovensku. A jednak je to prevádzka, ktorá poskytuje o, vlastne priestory na ubytovanie a eventy a tak. Na druhej strane tam organizujeme rôzne akcie ako škola, poradenstva vnútorného uzdravenia, o, potom vlastne je tam sídlo Live TV. Takisto máme tam štúdia, priestory a, a realizuje sa tam, teda koná sa tam Kimfest. Takže asi takto. A ľudia tam veľmi chodia z toho dôvodu, že si chcú oddychnúť, mm -hmm. lebo je tam naozaj krásne prostredie. To znamená, kýrada. že tam vieme priznať na Campfest, ale mm -hmm. proste dejú sa tam veci aj počas hey, roka. Veľa, vec, veľa ľudí nevie, že sa tam práve deje mm -hmm. niečo aj počas roka, ale je za tým naozaj tým obrovský tým ľudí, ktorí o, vlastne robia službu aj pomimo Campfestu. dalo by sa možno nejak definovať to, čo robíš v podstate ako nejaká taká že služba na plný úväzok? Asi hej, asi hej. Neviem, či je to v časti aj práce, lebo vlastne som zamestnaná, ale mám úvezok ako koordinátorka festivalu. Kemfest nerobím len to, zapávam sa aj do iných vecí, ale viac menej hej. Je to také, hej, služba práca zároveň. Ako toto rozlišuješ, alebo vlastne treba to vôbec nejako rozlišovať, že čo je, čo je tvoja práca, čo je tvoja služba, že ako sa na to pozeráš? No, to je, to je, ťažká otázka na dlho, ale je to podľa mňa také, že každý si to musí tak nejak osobne zadefinovať. Mm keď robíš službu na plný úvezok, je tam strašný, mm, také, strašné riziko toho, že vyhoríš, keď to robíš dlhodobo a fakt naplno a iba na jednom mieste napríklad. Preto ja si v niečo myslím, že je aj fajn mať prácu a popri tom robiť službu, lebo to robíš s takým zámerom, že naozaj to je tvoja služba, nie si za to platený a tak. To je podľa mňa ideál, ale zároveň ja som asi tak vnútri vždycky vedela, že budem robiť službu na plný úvezok, alebo niečo, čo naozaj proste prinaše Bože kráľovstvo. Takéto niečo. Takže Hej, to by bolo dlho. Rozumiem. Je to, je to zložitá otázka, hej. určite. A dalo by sa teda povedať, že naplňaš to svoje poslanie, ktoré vnímaš, že proste Boh dáva do svojho života. Verím, hej. že hej, ja to tak pravidelne reflektujem, uh -huh. že čo ďalej, väčšinou tak každý rok, niekedy aj častejšie, že čo ďalej a ja, kde mám ďalej ísť a tak, lebo asi by som chcela tak zažiť viac vecí, možno viac miest a tak byť vnímaná na to, že kde čo a ako. A trošku možno ešte viac cestovať, ale zatiaľ to je, momentálne to je priestor, kde naozaj môžem najviac spojiť všetko to, čo milujem, to, čo si myslím, že viem, alebo do čoho som povolaná, Takže je to v tomto úplne ideálny priestor na to. Hej. Ale zároveň mám priestor naozaj cesto chodiť všade, možne inde, že nie je to len o tom mm -hmm. jednom mieste. Takže v tomto je to super, že tam som získala strašne veľa kontaktov. Hej. Wow. Lidka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla do nášho podcastu. Priatelia, my sme v tejto chvíli naplnili čas v televízii Noe, ale chceme vám povedať dobrú správu a to je tá, že v tomto podcastíku budeme pokračovať ďalej na streamovacích platformách v Rádiu Maria a rovnako na našom YouTube kanále s názvom God's on Daily. Takže ak vás zaujíma ďalej tento rozhovor, prosím, kliknite si tam a dopozerajte ho, dopočúvajte ho. My vám prajeme veľa, veľa požehnania a tešíme sa na vás v ďalších flashbackoch. Lidka, ešte raz ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Ďakujem. Pozvanie. Ahojte, čaute. te. V tejto chvíli úplne plynulo ideme na náš YouTube kanál Lítka. Uh, vyčerpali sme náš televízny čas, ale to znamená len jednu vec a to je tá, že pokračujeme ďalej. Uh, ja mám pre teba ešte ďalších kopec otážok. Um, hovorili sme trošku o ranči, uh, festivale Campfest, uh -huh. ktorý sa blíži. Uh, ja si myslím, že nebudem preháňať, ak v tejto chvíli poviem, priatelia, že toto je festival na ktorom sa každý rok zúčastňuje tisícky ľudí, ktorý formuje generácie kresťanov po staročia, aby som preháňal, ale minimálne 10 ročia, určite môžem povedať, mení duchovnú klímu na Slovensku. Mnohí na ňom zažili svoje obrátenie, ľudia na ňom stretávajú živého Krista. Ak ešte nie ste prihlásení tento rok, tak absolútne vám hovoríme, prihláste sa. Prihláste sa. A tešíme sa na vás, budeme tam aj my s projektom Gádzom, bude tam Lídka, bude tam kopec ďalších vecí o ktorých sa budeme aj teraz spoločne rozprávať. Ja by som sa chcel, Litke, ale dotknúť jednej veci a to je tá, že verím, že je to tento rok, kedy si sa v podstate stala koordinátorkou festivalu ChemFest. Mm -hmm. To znamená, že si prebrala také e, dosť kľúčové organizačné role. Uh, ja by som ťa kľudne nazval akože riaditeľkou Campfestu, ale ty si mi predposka podcastom jasne povedala, že voláme to koordinátor, uh, som koordinátorka. Máš ale veľké zodpovednosti. Povedz mi, že ako sa, ako jednak si sa k tomu dostala a že ako sa v tejto roli cítiš? No, cítim sa tak, že cítim v niečom akože veľkú zodpovednosť za to, aby sa dotiahli veci, ktoré sa začnú aby o, nejakým spôsobom sme ako tým naozaj ťahali za jeden povraz, išli v tej vízii, ktorá je, alebo ktorej veríme. A aby sa dialo to, čo chcem, aby sa dialo. Že, to je také, že sa snažím o, o makro aj management naraz, čo sa nedá, ale aj tak sa o to snažím. A ako som sa k tomu dostala, mm, asi by som jednoducho povedala, že som bola pozvaná do toho vlastne riaditeľ festivalu, ktorý bol ešte v Obeniame, tak nejako pozval. On už tak dlhodobejšie ma do toho volal. Asi keby pred rokom a pol, keď ma prvýkrát tak pozýval do toho Poviem, áno, tak by to znamenalo, že si to tak nejako podelíme, že by som trošku tak zastrešila viac takú tú kreatívnejšiu programovú časť a tak a on by si nechal tie technické veci. Vtedy som sa na to ešte veľmi necítila, a iné veci som riešila v živote, no a keď som na to povedala, áno, pred 3 rokom, tak to už znamenalo celý balík. <laughs> <laughs> Takže od tých naozaj, od toho technického zabezpečenia riešenie všetkých možných povolení na inštitúciách pozemkov, najmy, prenajmy, akože v živote by som wow. si nemyslela, že by som robila to, to čo teraz robím. Ale, ale je to vzácne, lebo asi, asi za to som vďačná, že tým, že som v MPK mala možnosť si prejsť toľkými službami, tak mi to dalo nahliadnúť do tých aj praktických, aj produkčných, aj duchovných oblastí, ktoré teraz veľmi viem tak nejako využiť, že možno tak um, vidieť tie veci v tých konkrétnych týmoch, kde čo asi treba, s čím počítať a tak. Takže mi to spravilo taký prehľad. Určite ne, by som nemohla povedať, že som vyskilovaná na túto funkciu, tak ako by som mala byť. A tak. A som najmladšia v organizačnom týme, takže to je to taký pocit, že no tak teraz to koordinuji. Ale beriem to tak, že robím preto maximum a stále nie som ja tá hlavná hlava, beriem, že to celé tak nieko zastrešuje pán Boh. A, a tak. Takže... Hej. Na takýchto hlavných koordinátorov Campfestu sme zvyknutí, že oni potom areály chodia na bicykli a všetko čekujú. Znamená to, že ty budeš tento rok v tejto, Hej, v tejto ale na, elektrickej kolobežke. Na elektrickej kolobežke. Počkaj, to elektrická kolobežka zvládne? Akože že tie, vieš, ten trávnatý povrch proste na Campfeste. O, hej, dala, už mám druhú. <laughs> Práve kvôli tomu, lebo na Campfeste som si prvú zničila, lebo chodím naozaj po všetkom, akože po akomkoľvek Máš teréne. Máš s väčšími kolesami? Nie, alebo... je taká klasika. Taká veľmi klasika, ale hej, už ju počuť, keď okolo teba prejdeme, okay počuť. Rád s tým, kvôli že tomu. po Kenfeste ju teda akože odpíšeš, alebo mm, by to mala prežiť. Mohla by ešte dva Kenfesty <laughs> zvládnuť. Hej. A nemyslím si, že budem len chodiť a, a, sledovať. Akože ja som dosť zahrnutá aj nejak tak v rámci programu. Takže určite viac roboty pred Kenfestom ako na Kenfeste, ale asi by som chcela tak nejako vnímať tú atmosféru a práve, že byť uh -huh. tam a nedostávať feedback len zvonku, ale tí ľudia, čo to tvoria, aby mali hlavne vnímať, čo sa tam deje, aby Jasne, mali rozumiem. nejaký taký... Smer do budcna. Ty si predtým bola v Kemfeste zapojená nejakým spôsobom viac kreatívne, možno ako organizačne, alebo aká bola tvoja úloha predtým, než mm. si vlastne vstúpila do tej role koordinátorky? Nejaký čas som vlastne uh, manažovala MPKS Shop, to bola taká prvá úloha, uh -huh. predtým som ešte na začiatku úplne robila nejaké rozhovory v <laughs> a, a potom, hej, som tak postupne bola zapojená do tvorby programu asi hej, v tej programovej stránke. Máš na to aj teraz čas, alebo je to skôr také, že viac sa venuješ tej organizačnej časti? Všetkému. <laughs> <laughs> akože, hej, koordinentoval som súčasťou takmer každého týmu, hej, že máme poradný tým, to je veľmi podstatná časť, to sú lídri a, a takí rôzni kazatelia a pastori z rôznych cirkví, s ktorými sa stretávame počas roka, nejak spolutvoríme víziu a smer pre daný ročník a potom sú ďalšie týmy, hej, a tým, že nie sme až taký široký tým, takých tých naozaj výkonných jednotiek, tak Veľa veci treba aj priamo robiť, nielen ich koordinovať. Takže, hej. Ty si skôr uh, výkonná zložka alebo uh, viac si prokrastinátor, keby si sa mala niekde Na proste tak fakt zadefinovať. Nie je, to nie je priestor. Hej, ja mám ten problém, že som dosť perfekcionista, že akože aj v tom programe he, že chcem, aby každý naozaj vedel, čo mhm. kedy sa bude diať, aby mal všetky informácie a, a tý, ten, taký ten background toho. Takže to obnáša veľmi veľa času mm, a tým pádom nestiam všetko. Čo by som chcela. To je úžasné. Ja tu vidím také stresi. dve veľmi významné role vlastne. Že ty si, ty si organizátorka, takže tak, že taký tabulkový typ si to predstavujem. Veľmi, a potom si hej. kreatívna mm -hmm. na druhej strane úplne. Že hudba, umelec. Hej. Tým, neviem, ako to je možné, ale určite som obi dve. som veľmi tabulkový typ a ja potrebujem, aby vo veciach ja bol poriadok. A keď nie, tak to ale je... Ale zároveň si duša, takže to je, to je hej. vlastne... Dá sa to spojiť. To je nádherné spojenie. Hej. A dá sa to spojiť, priateľe, takže to existuje. Ale, no, hej, ale je to náročné. Ja som náračné, si to držiť, lebo myslel, več... že človek môže byť buď, alebo. Mm, akože, ale potom vždycky trošku trpíš v každej tej oblasti tým ah, druhým, okay. hej, že... Ako keď poznám umelcov, tak väčšinou sú naozaj také hlavy v oblakoch uh -huh. a tak, že viac presne sto ľudia mimo tabuliek. A neviem, ako sa to dá, ale to proste, som si u mňa to aj... nejde je jedno bez druhého. Okay. Myslím, tak. Wow, ďaká. <laughs> Čo v tvojom živote znamená Campfest? Spomínaš si ty na svoj prvý Campfest? Asi iba raz som bola ako účastník, myslím. A to bolo také, no ja neviem, ja už strašne málo chodím niekde úplne ako účastník, čo ináč akože super a treba, ale už mám taký ten pocit, že potrebujem s niečím pomôcť a niečo urobiť a, a tak. <laughs> ale hej, raz som bola asi ako účastník. A čo pre mňa znamená, Naozaj to je fakt miesto, kde mm. môžem prepojiť všetko, čo mám rada a čo rada robím, čo viem robiť. Aj to, čo neviem, to sa musím za pochodu naučiť. A to je asi ideál, mm. že robíš to, čo vieš a pritom sa aj učíš ano. to, čo Lidka, pri tejto otázke som si spomenul, alebo v respektíve zamyslel som sa nad tým, že či ja som bol niekedy účastníkom na Campfeste a spomenul som si na to, že v podstate rovno som bol pozvaný ako dobrovoľník. Hej... To je takže, úžasné. Takže ako účastník som si to nikdy vlastne nevyskúšal. Napíšte nám ako ako je to s vami priatelia. Boli ste na, kem, na svojom prvom Campfeste ako účastníci alebo to bol váš prvý kemfest a zároveň ste boli aj dobrovoľníci, pretože to dobrovoľníctvo, mne sa to veľmi páči, tam je vlastne Danielova generácia, je niečo, čo predchádza tomu dobrovoľníctvu, uh -huh. taká príprava. Kože pre nás to je ďalšie také veľmi veľká cieľová skupina, ano. že proste tužíme priniesť alebo pripraviť naozaj dobrý program aj pre nich ešte pred tým Campfestom. Takže ja si myslím, že to je super príležitosť. Fakt. Ono je to vlastne človek, ktorý ide ako dobrovoľník, tak má 11-dňový kemfest, dalo by sa povedať. Mm, 10. 10. Ok, okay. okay. Mm -hmm. čiže mm -hmm. to nie sú len tie 3-4 dní, hey. ale 10. Takže, priatelia, sú inak otvorené ešte nejaké dobrovoľnícke pozície? Hej, máme posledné to, akože už len viac ch potrebujeme chlapcov ešte mm -hmm. nejakých. Už na tešíme sa naozaj za každého, kto sa už prihlásil, máme celkom pekný počet, ale akorát včera nám pribudla jedna, ďalšia služba 10 ľudí, takže už sme to pomaly chceli uzatvárať, ale stále sa dá prihlásiť. Ja len verím, že tento podcast bude odvysielaný ešte pred Kemfestom. <laughs> Čo som si vlastne teraz uvedomil. Ak nie ale... to za irrelevantné. Priatelia, ja napriek tomu veríme, že to bude pre vás pozbudením. A ale nie, určite bude pred kemfestom, 100%. A no. Lidka, povedz nám ešte na záver predtým, než prejdeme k Instagramovým otázkam. Uh, téma kemfestu, uh -huh. čo chcem byť, uh -huh. zober nás trošku do toho, čo to znamená, čo túžite povedať ľuďom, do čoho ich chcete pozvať. Hej, no čo chcem byť, je to také bez bodky, bez otázníka. asi nás schval, aby to nejak zahrnulo širšie spektrum toho, o čom by sme chceli hovoriť. No aj z toho poradného týmu vlastne vychádzali rôzne témy. Premýšľali sme nad tým, že čo vlastne uh, mladí ľudia v tejto dobe prežívajú, uh -huh. čo sa dialo, aktuálne deje na Slovensku a tak, a chceli sme to nejako reflektovať. Takže toto nám prišlo ako téma, o ktorej chceme hovoriť v zmysle, že... Mm, Proste veríme tomu, že Pán Boh aj v tomto čase chce prinašať nádej, chce prinašať istotu do neistoty a tak. A to isté môžeme prinašať aj my ako ľudia. Ale častokrát proste upadáme kvôli rôznym okolnostiam fakt do apatie. Proste a to rozhodnutie chce to svoje chcem. A, a veľa ľudí ho teda už nejakým spôsobom stratilo. Takže chceme o, ľudí pozývať do takých nových rozhodnutí a tie témy budú smerované na také otázky, čo chcem, či chcem, čo keď sa mi nechce a podobne. Takže z rôznych smerov a z môjho osobného hľadiska si myslím, že tento rok naozaj tie témy idú dosť hlboko a veľmi by sa mohli dotýkať ľudí, takže teším sa na to. Povedz nám, hey. prečo by mali ľudia prísť na Campfest? Práve z tohto dôvodu si myslím, že si myslím, že odznejú veľmi podstatné a veľmi hlboké posolstve. Zároveň KEMFES je pre mňa taký priestor, kde je naozaj obrovské spektrum kapiel zo slovenskej, z českej, kresťanskej hudobnej scény, že budem mať asi približne 27, 27 kapiel na wow. feste dokopy a nejaké zahraničné mená, takže určite aj kvôli tomu sa oplatí prísť, ale aj taká tá pridaná hodnota naozaj, že my sa veľmi modlíme za to, aby pán konal na feste, či už to budú témy semináre, majú možnosť proste o izoporienského stanu, kde si naozaj môžu riešiť život, môžu sa rozprávať, modliť a, a za veci, ktoré prežívajú. Takže a zároveň taká tá atmosféra proste pre mňa je také super. Verím, že to bude bez rušok. Toto bola pre mňa najlepšia správa, že sa rúšia ruška a že opäť byť spolu v takom väčšom množstve. Wow. Hej. Atmosféra na Kemfeste priatelia je neopakovateľná. To je absolútna pravda. Pravda, všetkých vás povzbudzujeme. Všetky informácie aj listky nájdete na stránke campfest.sk na úvod. Mm -hmm. Takže nezabudnite na to. Lítka, ďakujem ti veľmi pekne. Ja by som v tejto chvíli prešiel k našim instagramovým otázočkám. Je ich tu naozaj dosť. Priatelia, skúsim položiť čo najviac, ale uvidíme, ako na to budeme časovo. Lítka, ty budeš úplne slobodná odpovedať dlho, krátko, akokoľvek to budeš cítiť. Ďakujem. Ja začnem, ja začnem, idem na to, priatelia. Sledujte Gazon Instagram. Aby ste sa mohli pýtať aj ďalších hostí, ktorí prídu do podcastu, vždy to vyhadzujeme dopredu von. A výborne. Ja už som povedal dosť textu na to, aby som si to tu pripravil. Prvá otázočka na teba, Lítka. Čo si vyštudovala? To už si vlastne aj spomenula, nie? Nie, no, vlastne hey, nemám si odpovedala. vysokú školu. Uh -huh. Mám strednú školu, gymnázium, nič extra. To, podľa stačí, pozri sa. Hey. Ďakujem ti za odpoveď. <laughs> Idem na ďalšiu. Odkiaľ berieš inšpiráciu na texty piesní? klasická odpoveď, že zo života. Neviem, či to by som povedala. <laughs> ale asi som to už aj spomenula, že buď mám naozaj niečo v sebe tak silno, že, že o tomto by som veľmi chcela vyspievať piesne alebo dať to mm -hmm. do piesne. Alebo v poslednom čase si tak uvedomujem, že by som chcela spievať o veciach, ktoré sú naozaj realité, Že uh, neukazovať len highlighty, alebo toho, že pán Boh je super, všetko je super. Ale že... Nevždy to tak všetko vyzerá a nevždy my naozaj akože spolupracujeme s Pánom Bohom. Takže teraz to je jedna z takých piesní, ktorá by som veľmi bola rada, keby vyšla v dohľadnom čase, kde prvýkrát spievam o takých veciach, o akých som nikdy nespievala no. alebo nikdy som ich tak nepomenovala, tak som zvedavá. A inak, hej, no, inšpirácia. Asi, asi to, čo tak silno cítim, vnímam, že by som to chcela dať mm -hmm. vám. Že by som chcela, že aby ľudia to počuli alebo že by sa ich to mohlo dotknúť. Ďalšia otázočka nadvezuje na to, čo si práve hovorila a na tú otázku predtým, ako prebieha písanie textov, čo sa deje v jej vnútri, keď tvorí. Nech to nie je len o hudbe. Ako prebieha písanie textov? Uh -huh. Uh -huh. Ako prebieha písanie textov? Čo sa deje v tvojom vnútri, keď tvoríš? Asi takto by uh -huh. som to sformuloval túto Tak túto otázku. to je strašne veľa vecí, emócií. <laughs> Ideál pre mňa by bolo to, hej, že sadne za klavír a proste prídu ti slova a máš song na prvú šupu a vieš, toto proste napísal pán Boh nie, <laughs> Ale akože nie vždy si to tak je. Občas mi prídu konkrétne slova alebo tak. Nejaký moment, občas naozaj, že idem intentionally, že proste naozaj, že mám nejaké posolstvo, ktoré chcem dať do slov alebo tak. Takže to je veľmi, veľmi veľmi rôzne. A to, čo som spomínala, že väčšinou vznikne tak, že čas piesne v nejakom období, čas piesne uh -huh. v ďalšom období, kedy niečo prežívam a potom tak nejako spájam. <laughs> tak ako to príde. Ale väčšinou akože, tak, aby to samozrejme dávalo zmysel, že nedávam dokopy, že, že čokoľvek. <laughs> Ďakujem Aj. veľmi pekne za odpoveď. Na túto otázku úplne nechám na teba uh, buď slobodná v tom, že či chceš odpovedať alebo nie. Odkiaľ pochádzaš, respektíve kde bývaš aktuálne <laughs> Bývam aktuálne na ranči, úplne transparentne môžem povedať. Je to tak ďaleko od civilizácie, kľudne, kľudne pozrieť. Super, ok, takže tu máme otvorené pozvanie, priatelia, výborne. Ďakujem ti veľmi pekne. Neviem, dokedy tam budem, takže vieš, to je druhá posledná informácia. <súdajú> Áno, presne tak. <súdajú> ako dlho sa venuješ spevu? Úplne od malička. Akože na spev som začala chodiť asi v 7 rokoch. Takže na Zúšku, uh -huh. že som ho aj študovala a spev. A inak nepamätám si odkedy. To bolo strašne prirodzené. Ja som Jasne. proste spevala vždy a všade. No. V uh -huh. ktorých tóninách a máš obľúbené piesne? Máš nejakú obľúbenú tóninu, v ktorej ti to sedí na hlas? No zatiaľ skl piesne, čo vyšli väčšinou sú v F-dure. Musím okay. povedať, je to takéto iné, v Durno. To som niekde ináč spomínala v nejakej storke, No? <laughs> Takto to sa ma to buď pýtal, asi sa ma to už niekto pýtal, tak som napísal, no, že to, čo mám zatiaľ na Spotify, mm -hmm. tak je všetko ve v dure no. A hudobníci s tým asi nemajú Musím problém. Musím to ne? rozšíriť o ďalšie. To nie. <laughs> Hej. Keď ti to sedí, pozri sa, Dôležité aby to kapela zahrala, nie, v podstate mm -hmm. ty to vyspievaš. Mm -hmm. Prepínajú si všetci transpozície, keď povieš, že v dure, alebo sú takí skúsení hudobníci, že v Durmám, v Nechcem povedať, že väčšinou ja si prepínam transpozícia, a oni nechcú, aby si museli. Ale tak, no ako kedy. Rada, ja mám rada také tie, že o pol nižšie, o pol vyššie. A to je vždycky problém, keď hrám s nástrojom ako husle a tak. Hej, že Jasne. kvôli ním to väčšinou posúvam späť. Ale ja mám obľúbené také tie medzi toniny. Super. Keď už spievam, <laughs> Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Idem na ďalšiu otázočku. Čo pre Lidku znamená viera v Boha a o čo najviac žiada v modlitbe? Wow. Čo pre mňa znamená viera? Keď som pred nejakým dlhším časom si povedala, že chcela by som skúsiť, aké to je, že, že OK, život bez Boha, že či by som to dala, ako by to vyzeralo, tak by to fakt vydržalo, že pár minút. <laughs> že v takomto rozhodnutí, že toto mi fakt nedáva zmysel, akože žiť takýto život. Že mm, je to asi úplne základná hodnota, základný zmysel vôbec toho, prečo chcem robiť veci. A musím sa k tomu vždycky vrácať, čiže to si myslím, že všetci kresťania tak majú, že je to niečo, prečo sa raz rozhodneš, ale opätovne sa potrebuješ vrácať si k základom, prečo veríš tomu, čomu veríš a, a treba ten živý vzťah, osobný vzťah s Pánom Bohom. Hm. Hej, a čo najviac žiadne v modlitbe? Hm, neviem, či bol deň, kedy by som sa nemodlila to, že Pane Ježišu, prosím ťa, vedima, jednoduchá hm. vec. A potom som si načo vedomila, že keď som tak strašne sa snažila zistiť, že čo je ďalší krok, ktorý mám spraviť v živote, aká ísť, mi tak raz doplo, že aby ty sa úplne, že každý jeden deň modli, že aby ťa pán Boh vedol, že neveríš tomu, že ťa vedie, že viď, ty možno už ideš tým správnym smerom. A tak no, ale inak o, viac menej to, že taká odovzdanosť asi, že mu chcem byť veľmi odovzdaná, že občas sa stane, že a sa fokusuješ veľmi na to, čo robíš, na svoju službu a na prvý pohľad kresťanské veci, všetko, ale občas sa treba tak úplne navradiť úplne k tomu základu, k nemu a to, že počúvať ho, byť vnímavý na jeho hlas, hm. také veci asi. Vďaka. Ďalšia otázka. Kedy si spoznala, že Boh je naozaj živý? Nebol to moment, ja to spoznávam, si myslím, akože asi keď som mala nejakých 12 rokov, som sa vyslovena, že rozhodla, že chcem ži žiť život s Pánom Bohom. Ale to rozhodnutie som robila od malička už skôr a, a veľmi, veľakrát. Takže mm, skôr sa o tom presviečam, že to Pán Boh tak robí v konkrétnych momentoch. Že nebol to taký jeden moment mm -hmm. tým, že som bola vychovaná v kresťanskej rodine. Toto je skôr um, povzbudenie, asi ako otázka. Prečítam. Uvedomuje si, že má nádherný hlas plný svetého ducha, je naozaj top. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za takéto pozbudenia, prijatelia v správach a otázkach na našich hostí. Ďalšia otázočka. Bude mať vlastný album? Nejaké nové piesne alebo chvály? No, toto je otázka, ktorú, na ktorú nemám odpoveď, lebo mala som v hlave, alebo mám taký ten väčší, veľkší projekt, ktorý mal byť robený práve z dôvodu, že som nechcela nahrávať album, ale robiť to trošku iným spôsobom a do toho prišla vojna a všetky tieto ďalšie veci a bolo to náročné. Takže skôr to je také, že sa rozhodujem, že či s tým smerom, že vydávať konkrétne jednotlivé nejaké single alebo urobiť niečo, kde to viem tak nejako prepojiť. Ale o tom nebudem asi viac teraz hovoriť toho. sa nechajte prekvapiť, ak to raz bude. A, a netuším, či bude. Líka <laughs> v tejto súvislosti ma ešte napadla taká vec vlastne. Um, Daran, či sa podarilo prichliť niekoľko ukrajinských rodín. Uh -huh. Myslím si, že dokonca, ak mám správnu informáciu, tak z MPK, v podstate z Ukrajiny. Čiže to uh -huh. boli vlastne kresťania. Ano. Mala si aj ty možnosť stráviť s nimi na ranči nejaký ten čas. Spomínam si, že tam boli nejaké živé vysielania chvál spolu uh -huh. s nimi, modlitby a tak ďalej. Ako si to ty vnímala, aké to bolo pre teba? Práve to bol ten dôvod, kedy sa nám všetkým strašne zmenil napln práce a musela som stopnúť aj tieto veci, ktor ktoré som spomínala. Takisto aj Ken trošku na druhú príčku lebo toto bola najväčšia priorita, že sme otvorili vlastne plnú kapacitu pre Ukrajincov. A, a, bolo to psychicky trošku náročné, keď má byť úprimná, lebo naozaj sa stretávaš úplne priamo s tým, čo sa deje, že prídu ľudia, ktorí to naozaj priamo zažili, ktorí ti o tom rozprávajú a, a tak. A hovoria ti pravidelne, že, že sledujú na WhatsApp -e videá a sledujú, či proste im bol zbombardovaný doma alebo nebol. A to proste, ja som mal slzy v očiach pri každých ranných modlitbách, ktoré sme spolu mali, keď nám dávali updaty. To bolo proste... Bolo to ťažké. Ale zároveň to bolo veľmi vzácne, lebo Pán Boh naozaj konal v ich životoch, že si myslím, že prišlo veľa uzdravenia aj cez tú službu, ktorá sa deje na ranči, že sme vlastne, áno, robili také skupinky, chváli pre nich, zapáli sme ich do toho a tak, takže snažili sme sa vytvárať priestor, kde môžeme spolu byť, rozprávať sa a mať taký čas. Takže, hej, som vďačná za to, že by sme mohli byť schopní takéto niečo ponúknuť. Lidka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla dneska. Vyčerpali sme náš čas, priatelia, a veríme, že to, čo ste počuli dnes, bolo pre vás povzúdením. Tešíme sa na vás na Campfeste spolu s Lidkou. Tam budeme určite, teda asi nepravdepodobne v jednej kapele, ale určite v areáli Campfestu sa niekde na seba môžeme naraziť. Prajme ti veľa požehnania, lítka v celej službe aj vo všetkom, čo máš na starosti a čo riešiš. Žehnáme ti do toho. To. Ďakujeme, že si prišla. Vám, priatelia, veľa požehnania vo všetkom, v čom sa nachádzate vo svojich životoch. Napíšte nám do komentáru, povzbuďte nás, povzbudzujme sa navzájom a my sa pri spolu s vami vidíme pri ďalších flashbackoch a tešíme sa na ďalšieho hostia tu nás v štúdiu. Majte sa krásne, ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.